Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne sobotu, druhý deň v rámci FUTY z uh, 2 a ideme sa teda pozrieť, čo nám tu dneska vyjde. Um, pome sa na to kúknúť. Očakávame v Objectives teda tú výmenu, alebo teda výmenu výrobu. Výrobu, lebo tá by dneska mala výsť podľa toho, čo som videl na Twittery. A je to tak, dokončovateľ vylepšovacích SBC, výroba Futis. Je tu na 27 dní, takže asi až takmer do konca celého promatipujem. A môžeme to spraviť dokopy koľkokrát? Dokopy to môžeš spraviť 160 krát. Není tu žiadna karta. Hmm, zaujímavé. Tak som veľmi zvedavý, že čo sú potom tie karty, ktoré nám včera vyšli, uh, Sterling, Carvalho a tak ďalej na futbine a nie sú nikde. Nie sú v Objectives, nie sú v SBC, možno vyjdú neskôr. Každopádne, máme tu teda W83+, pack, W84+, ďalší, pík, 5x83+, plus, 3x83+, plus, 5x83+, W83+, 10x83+, plus, proste veľmi veľa zaujímavých pekov, jo, veľmi veľa a potom keď to urobíš celé 160 krát, tak ešte dostaneš aj 20 krát 84 plus pek, takže nejaký ten grind zase e, je tu. Poďme sa pozrieť, čo chcú v tej SBCčke, ale predpokladám, že klasika asi 11 zlatých hráčov. Hej, to je asi môj tip. No a pozrieme sa aj do evolúcií, či dneska máme tiež niečo nové. A vyzerá, že áno, mozek gólových akcií. 91 rating, 85 prihrávky, 90 dribbling, 92 fyzická sila, maximálne 3 pozície, maximálne 2 playstyly plus a nemôže to byť SOZ. -ko. Je to frievo, dostaneš tam weak food upgrade, dostaneš aj skill move upgrade, dostaneš aj pozíciu na SOZ, playstyle plus na židnú prihrávku. Poďme sa pozrieť, čo tu také bude dávať zmysel. Sedí napríklad tento Lautaro Martinez, keby náhodou chceš, ale nevyzerá nejako neuveriteľne. Opäť si myslím, že táto evolúcia bude najlepšia na záložníka alebo Uh, toto, uh, záložník alebo útočníka, skôr záložník, keďže dostaneš ešte aj playstyle plus na dlhú prihrávku, to som si ešte raz všimol, čiže ako môžeš tam dať stopera, ale myslím si, že najlepšie by bolo samozrejme aj z nejakého, hovorím napríklad záložníka s dvoma playstylemi plus. Sedí tu ale veľa stoperov, ako tak pozerám napríklad môj klub, takže neviem čo tam bude také dobré. Vôbec netuším, ako myslím si, že tuto napríklad v mojom klube osobne tam asi není toho nejako veľa, čo by tam dávalo zmysel. Vrámy myslím si, že tí stopery nie sú úplne parádny na to, na túto evolúciu. Takže pozrieme sa na to ešte potom na futbine, či tam objavíme nejaké zaujímavé karty, ale neviem vôbec, či z tohto tu, čo tu ja vidím, či tu niečo dáva zmysel. Ja o to vrajím, tí si myslím, že nedávajú moc zmysel, keďže ani nedostaneš žiadny upgrade na obranu, takže je to také, že skôr pre záložníka ladená e evolúcia. No a v SBC, poďme sa kúknúť, ktorá nám vyšiel, výkonal asi nič typujem, jo, vo výzvach nič, v upgrade doch. pome kúknuť ten... Tu výrobu, typujem teda, že... O, oh, OK. Máme tu ľudia Vajdovej 10x84 plus peky. 5 krát denne opakované, ako môžete vidieť za mnou. Takže to je veľké W, že už tak, ako som očakával, už sa to začne pomaly zvyšovať. Možno, že o týždeň už budeme mať 10 krát a tak ďalej. Jo? Takže sú tu 10 krát 84 plus peky, už 5 krát opakovateľné. 3 krát 86 plus z druhej várky, futý spek. 85, -ka, 86. -ka. Neviem, či toto bude úplne super, či to bude z toho dobre padať. Otestujeme a uvidíme. No a potom tu máme samozrejme vzadu aj tú výrobu Futis. ktorú môžeš spraviť 160 krát a jo, jeden zlatých, jeden zacný hráč a konkrétne dostaneš 77 plus krát 5 pek, takže toto sa bude dať samozrejme grindiť a dostaneš tam nejaké peky naviac v tých objectives. No a vyšli nám dve SBC karty Harry Maguire. Takže Harry Maguire, trovedičkové skilly, štovedičko a weak foot, vyšší střední work rate, pritom je to stoper, zaujímavé, 193 cm, um, pace dobrá, strelba ok, prihrávky v pohode na stopera, dribbling fajn, uh, obrana super, fyzická sila super, a Playstyle Plus dostal dlhú prihrávku, blok, sklus a vzdušnú nadvládu. Jedine, čo mu chýba v defenzívnych Playstyloch je zachycení, to je trošku škoda. Každopádne vyzerá ako fankarta, <laughs> je to proste Harry Maguire. Uh, 87 chcú a 88, takže not bad, not bad. A potom tu máme aj Jova Koula, Uh, ako hero kartu, ktorý dostal 5-4, vyšší střední, 176 cm PKPZ SLZ LK Pace super, stralba dobrá prihravky super, dribling parádny až na trošku nižšie reakcie a vyrovnanosť fyzická sila v pohode a žizná prihravka technical SK Notera Trivela, v celkom pohode jo, vyzerá relatívne fajn, ak nebude nejaký drahý, 86 87, takže to sa dá tiež relatívne easy splniť. Takže vyšlo toho celkom dosť, pozrieme sa na to ešte v rýchlovke na futbine a keď tak mi dajte vedieť, ak ste objavili v tej evolúcii niekoho zaujímavého, ja som u seba v klube toho moc nevidel, niečo, čo by tak úplne stálo za zmienku, takže sa keď tak na to ešte skúsime pozrieť v rýchlovke na futbine. Každopádne, čo je veľká záhada, je fakt, že kde je Sterling a kde je tento, Carvalho, že to bol, jo. Kde je Sterling a kde, kde, je Carvalho? Ja som osobne rátal s tým, že keďže nie sú ani na markete, ani v SBC, ani Objectius, že výjdu asi ako vy, vo výrobe, v, to, v tej SBC, čo nám, tom Objectives, čo nám dneska vyšlo, ale sú tam iba peky, hráči tam nie sú. Takže dajte tipy, že čo si myslíte, čo bude, čo bude so Sterlingom a Carvalhom. Pravdepodobne možno výjdu ako SBC, len proste nejakým dôvodom, nejaké, z nejakého dôvodu ho nechtiac pridali proste do hry skôr, neviem, zaujímavé. Takže tieto dve karty sú pre nás vlastne stále záhadou. No a poďme sa pozrieť na tieto tu SBCčky. Takže Joe Cole, 110 tisíc coinov. Uh, dostal velikanský upgrade, keďže už dlho nemal kartu samozrejme. Ja obrávim, playstyle plusu relatívne v poriadku. Hodíš mu tam pravdepodobne. Hmm buď marksman, alebo ešte majstro kvôli tým reakciám. Jo. Jedno z tých si myslím, že dáva najväčší zmysel na neho. Bude to v poriadku, karta. Jo. Neviem, či by na markete nestal náhodou už možno aj trošku menej v tejto fáze hry, takže myslím si, že možno ešte trošku lacnejšie ho mohli dať. A bolo by to ideálne, každopádne, není to katastrofa, ak potrebuješ nejakú hero kartu, proste nejaké krídlo, ktoré ti bude linkovať. Not bad, not bad. Not bad. No a Harry Maguire... <laughs> Harry Maguire vychádza tiež na rovnakú cenu v rámci foderu, Uh, mal dosť populárnu tú Potom kartu samozrejme, tak asi kvôli tomu mu dali footies kartu. Je to gigantický upgrade samozrejme. Právim, um, PlayStation Plus sú relatívne v poriadku, jediné čo by si chcel, tak je ešte ten Intercept, to je škoda, že nemá. Okrem toho, dosť fajn karta, myslím si, že jasný chemstal proste Shadow, dáš mu dosť vysokú pace bude mať, jo, staty má riadne dobre, takže uvidíme, aký bude samozrejme aj v hre samotnej, takže toľko k SBC, tento tu, vravím pek, neviem, či to bude stať za to, osobne si myslím, že skôr nie, ale uvidíme, crafting upgrade je fajn, 80 či pustka, 10 peky sú W, že už ich dali 5 krát denne, a Joe Cole, vravím OK, Maguire celkom fan SBC, no a keď sa ešte samozrejme pozrieme aj na evolúciu, tak vravím, objavili ste niečo zaujímavé? Lebo ja som u seba v klube videl hlavne stoperov a myslím si, že na stoperov táto evo úplne nedáva veľký zmysel. Takže neviem, či tu je niečo. Je tam Makelele. OK, akože Makelele 5-5. Not terrible. Ak si urobil túto jeho Footborn Day SBC, môžeš si ho trošku vylepšiť. To nevyzerá ako zlá varianta. Um, jo, vravím, Ty stopery ako... Není to katastrofa, ale nedostaneš žiadny defending boost a tie dva playstyle Plus sú proste na prihrávky. Takže si myslím, že... Není to ideálna evolúcia pre stoperov. Možno, že taký ešte Zambrota. Footborn Day nevyzerá úplne katastrofálne, povedzme. Jo, dajme tomu. Uh, Lautaro Martinez, toho som videl u seba v klube, Ševšenko, i... Neviem, že či ešte tam bude niečo mega zaujímavé. Klose, o toho som tu videl, ale on asi... Mm, Není nejaký mega zaujímavý, vieš, že... Neviem, či tu bude toho veľa. Je tu Roncek s troma playstylemi plus, je to Dalglish, tiež tri playstyle plus. Salah tiež už iba 3 plus Drogba z 5-5, ale tiež iba 3 playstyly plus, už to není proste niečo úplne neuveriteľné. Čiže nemyslím si, že do tejto EVO bude sedieť veľa nejakých zaujímavých hráčov, keďže tie požiadavky sú dosť také prísne, alebo jak to povedať striktné, že sedia tam hlavne stopery a nemyslím si, že na stoperov je to najlepšia evolúcia, takže vrajím, taká trošku zvláštna evolúcia. Uh, neviem, neviem, či tam bude veľa dobrých možností popravde, takže, takže nič neuveriteľné v rámci EVO. Každopádne vyšlo toho dosť a to bude všetko. Určite si šupni like, daj som odber zapnitkať sa pre podobného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čau, ľudia!